Je rok 1895. Nemecký vedec menom Wilhelm Röntgen experimentuje vo svojom laboratóriu s podivnou sklenenou trubicou a elektrinou. Zrazu si všimne niečo zvláštne. Slabú žiaru na obrazovke na druhej strane miestnosti. Lenže je tu problém. Trubica je úplne zakrytá. Žiadne svetlo by z nej nemalo unikať. Zmetený, ale zvedavý, nazve toto neviditeľné žiarenie lúče X, pretože písmeno X znamená niečo neznáme. A potom urobí to, čo by urobil každý dobrý vedec. Otestuje to na ruke svojej manželky. Výsledok? Prvý rentgenový snímok na svete. Jej kosti a jej svadobný prsteň. Keď sa potom pozrela na snímku, údajne zvolala: "Videla som svoju smrť." Dramatické? Áno. Pochopiteľné? Tiež áno. Ale to, čo Röntgen náhodne objavil, navždy zmenilo svet bezprecedentným spôsobom. Takže ako vlastne taký Röntgen funguje? Ako dokáže prístroj nahliadnúť dovnútra vášho tela bez jediného rezu? Poďme sa do toho ponoriť. Aby sme pochopili, ako vzniká rentgenové žiarenie, musíme sa pozrieť dovnútra prístroja. Všetko začína rentgenovou trubicou. Toto je srdce celého zariadenia. Vo vnútri sa nachádzajú dve hlavné časti. Katoda, ktorá je zdrojom elektrónov, a anoda, miesto, kam tieto elektróny dopadajú. Obe sú uzavreté v sklenenej trubici bez vzduchu, vo vákuu. Čo sa teda stane, keď technik stlačí tlačidlo expozície? Najprv sa poriadne rozžhaví katoda. Elektrický prúd rozžeraví vlákno, podobne ako v klasických žiarovkách, a teplo spôsobí, že kov začne uvoľňovať elektróny. Tento jav nazývame termoemisia. Jednoducho povedané, rozžeravený kov vykopáva elektróny. Následne ich veľmi vysoké napätie urýchli cez vákuum smerom k anode, kde tieto elektróny obrovskou rýchlosťou dopadajú na anodu. A keď narazia, ich energia sa musí nejako premeniť. Väčšina, asi 99%, sa zmení na teplo. Len malá časť, približne 1%, sa uvoľní ako rentgenové žiarenie. Veľká časť vzniká ako brzdné žiarenie, alebo nemecky... Bremsstrahlung. Presne takto. Vzniká vtedy, keď sa elektrón príliš priblíži k jadru atomu wolframu a sila jadra ho prudko spomalí. Tá strata energie uvoľní sa vo forme rentgenového žiarenia. Druhá časť vzniká ako charakteristické žiarenie. Elektrón vyrazí druhý elektrón z jeho orbitálu a keď jeho miesto zaplní elektrón z vyššej vrstvy, uvoľní sa špecifická energia. Bum, ďalšie rentgenové žiarenie. Po svojom vzniku sa rentgenové lúče šíria do všetkých smerov. Niektoré sú silnejšie, iné slabšie. Ale v medicíne nechceme chaos. Chceme presnosť. Preto filter zabraňuje prechodu slabým nízkoenergetickým lúčom a kolimátor, podobne ako clona fotoaparátu, vytvaruje zväzok tak, aby zasahoval len požadovanú oblasť. Takže máme úzky, presne zameraný zväzok smerujúci na pacienta. Keď rentgenové žiarenie prechádza telom, rozhoduje hustota tkaniv. Mäkké tkanivá ako koža, tuk alebo svaly, tie prepúšťajú väčšinu lúčov. Ale tvrdé štruktúry ako kosti alebo kov žiarenie viac pohlcujú. Vzniká tak tieňový obraz. Čím viac žiarenia sa absorbuje, tým svetlejšie miesto na snímke. Čím viac lúčov prejde, tým tmavšie. Preto sú kosti biele, pľúca tmavé a ostatné tkanivá majú rôzne odtiene sivej. Pri prechode rentgenového žiarenia telom však časť lúčov mení smer a vzniká tak rozptýlené žiarenie, ktoré by zhoršovalo kvalitu snímky. Aby sa obraz nerozmazal, medzi pacientom a detektorom sa umiestňuje protirozptýlová mriežka. Tá prepúšťa len lúče smerujúce priamo na detektor, zatiaľ čo rozptýlené žiarenie úspešne zachytáva. A možno si teraz hovoríte, ale ak žiarenie prechádza telom, veď to musí byť nebezpečné. Dobrý postreh a áno, rentgenové žiarenie patrí medzi ionizujúce žiarenie, čo znamená, že môže interagovať s atomami v tele. Je ale dôležité povedať toto. V medicínskej diagnostike sú dávky veľmi nízke. Napríklad klasická snímka hrudníka znamená približne rovnakú dávku žiarenia, akú prirodzene získate z obyčajného žitia na Zemi počas približne 10 dní. Rentgen sa používa len vtedy, keď je to potrebné. A radiologickí technici vedia presne, čo robiť, aby dávku žiarenia minimalizovali. Pretože bezpečnosť je vždy na prvom mieste. A práve vďaka tomu, že je rentgen rýchly, spoľahlivý a pri správnom použití bezpečný, stal sa jednou z najdôležitejších zobrazovacích metód v medicíne. Napríklad v zubnom lekárstve, kde panoramatická snímka alebo ortopantomogram, skúste to povedať 3-krát za sebou,
Ukáže celý chrup a čeľuste naraz. Vrátane niektorých kazov, ošetrených kanálíkov či rôznych problémov pod povrchom. A možno vám zároveň pripomenie, koľko peňazí ste už do svojich zubov investovali. Na operačných sálach sa zas využíva tzv. C-rameno. Lekári vďaka nemu vidia počas zákroku polohu kosti, implantátov alebo nástrojov priamo v reálnom čase. A rentgen zohráva dôležitú úlohu aj v mamografii. Dokáže zachytiť aj veľmi malé zmeny v prsníku ešte skôr, než sa objavia prvé príznaky. Takže, keď budete na budúce ležať na rentgenovom stole, spomente si, že nad vami práve lietajú elektróny, ktoré naražajú do wolframového terčíka a tým vznikajú neviditeľné lúče, ktoré prechádzajú vašim telom. A vytvárajú obraz vašho vnútra bez jediného dotyku. To všetko vďaka zvedavému vedcovi z roku 1895 a manželke, ktorá naozaj nechcela vidieť vlastnú kostru.